Štefán, že dnes kapáva, čiže ďakujem. V obchodu sú povinné respirátory. Môžete dať na mňa trestné oznámenie, ja dám na vás. Nech sa páči. Dobre, takže nie ste si toho vedomi, hej? Dobre, budete zaslané si... na... A vy ste si toho vedomi, že porušujete zákon? Ste si vedomi, že porušujete ústavu? Ste si toho vedomi? Dobre, takže nie ste si vedomi. Dobre, môžete ísť si kľudne nakupovať. Povedzte mi, čo som porušil vedomi. Ešte. Povedzte mi, čo som porušil. Neznal zákon na vás neospravedlňuje, áno? Povedzte mi, čo som porušil. Máte ma povinnosť povedať mi, čo som porušil. Prosím? Máte povinnosť mi povedať, čo som porušil. Tak to ide každý deň v televíznych novinách. Nie, povedzte mi, čo som porušil. Poučte ma pekne. Dobre, pane. Kľudne si nakupujte, budete oznámení na regionálnym úrade verejného zdravotníctva. Dobre? Dovidenia. Dobre. Dobre, tak si vedete, dobre. Sú tu, prísom si vám povoriť. Dobre, ďakujem, nakúpim sa. Dovidenia. Takže to už pre nás skončí. Dobre, môžem si nakúpiť a ja odjdem pokladiť.